Máme za sebou niekoľko daždivých dní, ale pravda je, že rok 2020 bol zatiaľ pomerne suchý. A hovoria to najmä farmári a hovoria to pestovatelia, že minimálne o 2 týždne mešká úroda a tým pádom, že bolo dlho sucho, ani nebude taká bohatá, ako by mohla byť. Rozprávam sa s tým líderkou pre pôdohospodárstvo a potravinárstvo Jarkou Halgašovou a chcem sa opýtať na to, aké máš ty správy z terénu ohľadom toho sucha a tých dopadov, ktoré sú na ľudí. Dobrý deň. No, dáž nám kvapka na strechu a teda tým pádom to vyzerá, že naozaj zrážky sú dostatočné a že vlastne ten deficit sa nejakým spôsobom vyrovnal, ale nie je tomu tak. Z dlhodobého hľadiska vlastne ten príjem zrážok je nižší ako vlastne výdaj vlahy z pôdy, čiže tie deficity sú tu. A kým v minulom režime malo Slovensko vybudovanú zavlažovaciu sieť v rámci takmer celého územia, hlavne teda v tých južných oblastiach, tak teraz 30 rokov po roku 1989, vlastne už 31 rokov, táto zavlažovacia sieť je hodne zdevastovaná. Samozrejme, že v rámci spoločnej poľnohospodárskej politiky z dotácií bolo možné čerpať peniaze aj na obnovu zavlažovacích zariadení, zavlažovacích systémov a niečo málo peňazí sa vyčlenilo. A tí poľnohospodári, ktorí pestujú také plodiny, ktoré potrebujú závlahy, tak si svoje polia nejakým spôsobom zabezpečili týmto zavlažovacími zariadeniami, ale stále je to málo. Určite je potrebné urobiť to vo veľkom. Je pravda, že už dnes mnoho z tých polí vlastne súkromníci, nevlastní to štát, ale ja si neviem vôbec ani predstaviť náklady, ktoré to so sebou prináša. Opraviť všetku tú infraštruktúru, prípadne vybudovať novú, to musia byť veľmi veľké peniaze, ktoré farmári možno ani mnohí nemajú. Nemajú a je mi veľmi ľúto, že predchádzajúce vlády, respektíve vedenia rezortu pôdohospodárstva na zavlažovacie systémy a obnovu závlah veľmi nemysleli. Aj minulé štvoročné obdobie ministerka Matečná vyčlenila 20 miliónov na obnovu závlah a nie som si istá, či sa vôbec vyčerpali. Mám informácie, že nie. No, je to vlastne systémová práca, treba sa do toho naozaj obuť, pretože a my vlastne v rámci koalície pre tieto ďalšie 4 roky sme sa zhodli na tom, že obnova zavlažovacích zariadení by mala byť prioritou tejto vlády a máme to aj v programovom vyhlásení vlády. Takže ja pevne verím, že súčasné vedenie rezortu, ktoré patrí teda strane OĽaNO, toto programové vyhlásenie vlády bude dodržiavať. A ak náhodou bude s niečím meškať alebo opomínať, tak určite sa pripomeniem s touto úlohou. SAS mala v programe, čo sa závlah týka, dve také zaujímavé veci, ktoré, to ja sa pýtam, či sa dostali teraz do programového vyhlásenia. Prvé bolo narokovateľnosť, ak si niekto požiada a splní podmienky, tak dostane peniaze. A druhé, že sa mohli farmári aj spájať, že ak chceli niečo nákladné, nejaký stroj alebo prístroj alebo niečo také a dohodli sa dvaja, traja na spoločnom užívaní, tak mohli spoločne požiadať o peniaze a dostali. Dostalo sa niečo takéto do programu vyhlásenia alebo rátame s tým stále, pretože fakt tie závlahové systémy sú nákladné a asi nie je úplne optimálne, aby to riešili každý farmár úplne sám. To, na čo sme sa v rámci koalície a teda tým lídrov pre pôdohospodárstvo zhodli, je vlastne nulová tolerancia ku korupcii a transparentnosť procesov. Teším sa, je to tam. A rovnako aj nárokovateľnosť na dotácie. To znamená, že aj to máme v rámci programového vyhlásenia vlády v časti pôdohospodárstva zakotvené. Ide o to, aby jednak teraz odkloním sa od závlah, ale priame platby, aby boli transparentné, aby bol zriadený ten register žiadateľov s tým, že sa uvedie aj právny titul k pôde. A nový generálny riaditeľ pôdohospodárskej platobnej agentúry
už o tomto začína uvažovať, ako ho naplní tento bod programu. A tá druhá časť, to sú vlastne program rozvoja vidieka, čiže druhý pilier, respektíve projektové podpory, tak tam sme sa zhodli, že odstraníme subjektívny prvok hodnotenia, aby nejaký Jožko Mrkvička nerozhodoval o tom, či ten projekt je zmysluplný alebo nie je zmysluplný. Čiže ja beriem generálneho riaditeľa pôdohospodárskej platobnej agentúre ako záruku transparentnosti procesov a nárokovateľnosti týchto dotácií. Čo sa týka závlah, tam je dôležité, aby v rámci nového programovacieho obdobia, ktoré sa momentálne len pripravuje, aby boli jasne vyčlenené peniaze na tento účel, čo teda teraz pripravujeme, a verím, že budeme to mať pod kontrolou aj teda zo strany Sloboda a Solidarita, a aby sa následne tieto výzvy aj realizovali. Ty sedíš v parlamentnom pôdohospodárskom výbore a 3 mesiace teraz aj vláda, aj parlament riešia len koronu. Úroda na poliach nepočkala. Čiže veľmi pravdepodobne tohtoročná sezóna, tohtoročné leto už ako je, tak je. Nedalo sa veľa nových zákonov, veľa nových úprav prijímať, ktoré sa netýkali pandémie, korony. Ale možno už budúce leto sa niečo podarí aj akoby pre farmárov, čo by im veľmi mohlo pomôcť? Chystajú sa nejaké zákony, sú v uvažovaní? No, prvoradou úlohou je pripraviť strategický plán. To je na nové 7-ročné obdobie v rámci spoločnej poľnohospodárskej politiky. Ale tak, ako je zbrzdené Slovensko, tak je zbrzdená celá Európska únia, komisia, Brusel. Čiže tu ja predpokladám, že bude prechodné obdobie minimálne 1 roka, kým vlastne sa nabehne na ten normálny schválený program, na ten normálny strategický plán. Čiže v rámci toho prechodného obdobia samozrejme poľnohospodári budú dostávať peniaze, ale otázka je teda, či tam budú aj riadne projekty. Ale pevne verím, že schválením tohto strategického plánu už budeme vedieť vyhlásiť výzvy na rekonštrukciu a na budovanie nových zavlažovacích zariadení. Samozrejme, že v rámci tohto strategického plánu je dobré si rozmyslieť aj ostatné ciele. Koľko chceme nových napríklad plôch na ovocie a na zeleninu. A vlastne toto potom k týmto novým plochám bude potrebné a projektovať aj zavlažovacie zariadenia. Je veľmi zaujímavé, že vlastne Slovensku chýba len 5000 hektárov na to, aby sme boli sebestační v produkcii ovocia. Wow, to sú fakt zaujímavé čísla a mne sa inak veľmi páči, že síce sme nesľúbili, že farmári budú mať na budúci rok kopu toho, že sme zase takí tie realisti, ktorí hovoria, vydržte, nezáleží to na nás, ale verme, že od toho 2021 už sa to fakt, že pohne. Určite, ja pevne verím, že určite áno, a vlastne ja pevne verím, že vlastne tie projekty budú zmysluplné a budú podporovať poľnohospodárov, tých poľnohospodárov, ktorí reálne budú chcieť produkovať pridanú hodnotu. Čiže hlavne teda, aby to bola tá špecializovaná rastlinná výroba, aby to bolo podpory zamerané aj na živočíšnu výrobu. Takže ja sa teším, že za tieto 4 roky urobíme, nechcem hovoriť, že prevratné zmeny, ale systematické. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.